Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri ďalšom dieli bežových koncoviek alebo koncovkového špeciálu. Dnes sa pozrieme opäť na veľmi podobnú koncovku, o ktorej sme možno už predtým hovorili, ale v tomto prípade je to trošičku iná situácia. Opäť tu máme krajného pešiaka, ktorý chce ísť do dámy. Opäť tu vidíme čiernu vežu, ktorá zaujíma veľmi aktívne postavenie, teda ohrozuje tu toho pešiaka zozadu. A vidíme tu, povedzme, že pasívnu bielu vežu, ktorá vlastne je pred tým pešiakom a blokuje jeho pole premeny. No a máme tu samozrejme ešte aj na šachovnici kráľov, čo je veľmi, veľmi dôležité. Ten biely kráľ je teraz v podstate na druhom konci šachovnice, takže on by ideálne sa chcel niekde dostať k tomu pešiakovi, aby mu pomohol. No a čierny kráľ, ako vidíme, tiež je veľmi ďaleko od toho pešiaka, ktorý by sa možno k nemu chcel tiež dostať, aby pomohol tej veži a mohli ho spolu vyhodiť. No a teraz je otázka, že ten čierny je teda na ťahu, vznikla mu takáto situácia a schválne, pokiaľ toto poznáte, tak napíšte kľudne aj do komentárov, že poznáte alebo poznáte túto koncovku alebo tento typ koncovky, pretože v niektorých prípadoch je naozaj dobré poznať nejaké princípy a tu sa uplatní princíp geometrie, to znamená, budeme trošku hovoriť možno aj o matematike, ale takej geometrickej. Je to veľmi, veľmi zaujímavé, veľmi pekné a je to samozrejme aj veľmi dobré vlastne poznať. To znamená, že pešiak chce ísť do dámy, to je ako keby cieľ toho bieleho, aby vyhral tú partiu. No a čierny chce samozrejme toho pešiaka zastaviť, alebo nedovolí tomu bielemu, aby si postavil dámu. Ako to spraví? Povedzme, že keď ten čierny tento typ situácie nepozná, alebo koncovky, tak intuitívne sa môže rozbehnúť potom pešiakovi s tým kráľom, napríklad pôjde kráľom na E6, teda chce sa mu čo najrychlejšie priblížiť. Vidíme, že ten čierny kráľ je bližšie k tomu pešiakovi ako biely kráľ. To znamená, keď tam docupita čo najrychlejšie, tak toho pešiaka vezme a bude to aj míza. Avšak tu je jeden taký zádrhel, ktorý opäť všeobecne platí a dá sa aplikovať aj v iných koncovkách. Je to taký, že od šach, kde tá väža vlastne odchádza z toho pola, kde bránila vlastne tomu pešiakovi sa premeniť na dámu a dáva šach. To znamená, že čierny by teraz veľmi toho pešiaka vyhodil a nemôže, pretože má šach, kráľ musí niekde ustúpiť, kľudne môže aj napadnúť väžu, no problém je v tom ten, že teraz je opäť na ťahu ten biely a ten si stavia dámu, dáma s väžou sú kryté, čierny môže vyhodiť tú dámu, ale bielemu zostáva väža navyše a partiu ľahko vyhrá. Takže prvý moment je ten, že pokiaľ vám niečo aj podobné vznikne, tak ten motív za toho bieleho alebo za tú silnejšiu stranu je vlastne v tom, že odísť to vežou, ale v momente, kedy vieme dať čach, lebo získame v podstate tempo a môžeme potom toho pešiaka následne premeniť. Keby tá veža išla, ja neviem, vymyslím si niekde na F8, tak tu vlastne nie je ten šach a ten čierny bez problémov toho pešiaka vyhodí. Takže toto je ako dôležité si uvedomiť. OK. Čo ďalej? Mohol by ísť teda, že nepôjde na to E6, ale pôjde na E7 a nedostane teraz tento šach, pretože keby ho dostal, tak jednoducho vyhodí tú väžu a tú koncovku ešte vyhrá ten čierny. No ale tu prichádza práve tá sranda, že biely napriek tomu odchádza väžou na H8, teda úplne dozadu a hrozí si teraz postaviť s tým pešiakom dámu. A čo môže robiť ten čierny? Ten čierny je v podstate bezbranný. Ten čierny je úplne bezbranný, pretože on keď toho pešiaka vyhodí, tak teraz prichádza ten geometrický motív toho celého, že biely dáva vlastne vežou šach a keďže ten král aj tá veža sa nachádzajú na rovnakej 7. rade, tak po ústupe krála jednoducho vyhodíme vežu a partiu zase ten biely vyhrá. Takže toto je taká geometria trošičku. No a čo vlastne tu môže robiť ten čierny? To znamená, keby sa chcel nejakým spôsobom približovať k tomu pešiakovi, či už na E7 alebo na E6, tak mu to veľmi nepomôže, ale tu práve ten čierny dokáže túto partiu vždy emizovať, pokiaľ
ostane, alebo pokiaľ sa mu podarí dostať, aby som bol presnejší, na políčko G7. Pretože na poli G7 teraz zabraňuje bielej veži mu dať ten povestný šach zo spodu. Teda respektíve môže ho dať, ale to by došlo tú vežu. A čo je ešte dôležité, zabraňuje vlastne tomu motívu, že by tá veža išla na konie čachovnice, v našom prípade na H8, a po vyhodení pešiaka na A2, na A7, že by mu tá veža vlastne dala taký šach a vyhodila tú vežu. To znamená, že ten král ide na G7 a odtiaľ to kryje všetky tie kontroverzné polia, alebo polia, cez ktoré tá veža sa dokáže presunúť do nejakého útoku. Dobre, poviete si, je to možno také zvláštne, že vlastne toho kráľa držíme od toho superho pešiaka pomerne ďaleko, ale čo vlastne s tým bielým kráľom, pretože ten sa tam dostane, a čo potom? No poďme sa na to pozrieť, kráľ sa tam samozrejme ide a my môžeme ho chvíľku akože tuto niekde s to vežou blokovať, ale to je iba dočasné. Dôležité je samozrejme, aby tá veža stále mala pod hľadačikom toho pešiaka na 7, teda keby biela veža niekde odišla, aby sme ho hneď vedeli vyhodiť. Jej. To znamená, že tá veža naša Ačková neodchádza odtiaľ, pretože to by nedopadlo dobre. Tak chodí tuto hore dole a čaká. A teraz došiel na B7 a už to vyzerá byť veľmi také napäté, pretože už ten král, povedzme, sa môže vymeniť nejak, preskúpiť s tou vežou, spraviť si tam nejaký domček a potom toho pešiaka presunúť. Ale v tejto chvíli začína ten čierny, začína šachovať, král vstúpi napríklad na C8, šach, král B7, šach, král A6, šach, stále ho šachujeme. Ten král sa môže aj k tej veži priblížiť a tu je inak ešte dôležitý moment, on k nej ide. Teraz by bola samozrejme veľká chyba dať mu šach, pretože král by šiel na A2 a teraz vlastne tú vežu vytlačí z toho slopca a ten biely si vlastne už postaví tú dámu. Takže po priblížení sa toho kráľa my potrebujeme stále zostať na tom Ačkovom slopci, aby sme mali pod palbou toho pešiaka na A7 a preto jednoducho veža ustúpi na A5. Jednoducho stále som na tom slopci, stále mám pod palbou toho pešiaka, no a kráľ, keď ma povedzme ohrozí, tak idem zase naspäť a takto môžeme ísť ako keby dokola. A vtip je v tom, že vlastne ten král, on stojí tým, že na šachovnici už nie sú žiadne ďalšie figurky, tak tá veža ho dokáže ako keby šachovať po všetkých týchto slopcoch. To znamená, on sa nemá kam schovať, ale v princípe, keby ten král stál, ja neviem kde, na G3, tak my ho nepotrebujeme šachovať. My s tou vežou budeme jednoducho chodiť po tomto A slopci a ten biely nemá ako presadiť toho svojho Ačkového pešiaka, a to práve vďaka kráľovi, ktorý stojí na G7, pretože tá veža mu nevie dať ani nejaký odšach, ani si ako keby nabehnúť do toho obchvatu, že by mu na H7 dala šach a potom vyhodila prípadne tú vežu a tým pádom partia končí remízou. Priatelia, keď vám vznikne teda podobný typ koncovky, tak určite zastavte, pretože tu stojíte v zásade na pokraji buď prehry, alebo na pokraji istej remízy. A to je veľmi dôležité, že tu máte vlastne istú remízu, pokiaľ niečo takéto vám vznikne. Len teda treba niečo možno o týchto špecifických pozíciách vedieť a poznať. Hej, ten král môže byť kľudne aj niekde vzdialený, povedzme pešiak je ešte ďalej, ten pešiak sa sem posúva a vy už keď viete, že tá pozícia smeruje do takého to typu koncovky, tak s tým kráľom už eventívne sa vlastne blížim k tomu poličku G7, pretože viem, že niečo takéto vznikne. No a keď ten kráľ bude stať jednoducho na tom G7, ako sme si ukázali, a vežou budem stále chodiť po tom slopci Ačkovom dole, tak sa mi jednoducho nič nestane. A partiu jednoducho remizujem. Len teda treba ako keby držať, nebáť sa, neoplašiť sa a jednoducho veriť tomu, že to funguje. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, pokiaľ sa vám toto video páčilo, budeme rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme odber kanála Bratislavskej šachovej akadémie a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky!